Takže vás vítam u ďalšieho vlogu. Už tretíkrát to nahrávam, pretože sa mi zasa stopla kamera. Takže už len tak narýchlo. Som späť po týždni. Niektoré let svoje pozrušujem. Niektorými sa budem zaoberať najviac. A chystám jeden špeciál, ktorý budem natáčať zajtra. Nebude to herný špeciál, bude to také jedno videjko. Pohrajem sa so svojím Vegasom. A nepoviem vám, o čom to bude. A proste bude to točené zajtra. A to je tak narýchlo, takže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus, bus.